Začalo to vlastne jedno jesenné popoludnie, keď som už mala dohodnuté stretnutie s dobrovoľníčkami, so žiačkami, ktorí sa mi tak krásne predstavili, že sú z gymnázia Jána Adama Rajmana a mali by záujem k nám chodiť robiť dobrovoľnícku činnosť. Tak ja som si vtedy hovorila, že dobre, však príďte, však my si raz radi pozrieme, vypočujeme. A na druhej strane som sa hovorila, nie, to oni asi nebudú chcieť. No ale tak sme sa dohodli na nejakom termíne, oni prišli, 3 alebo 4 dievčatka s pani učiteľkou, také krásne, nesmelé, s tým, že majú takú predstavu, že by chceli chodiť tráviť čas so seniormi, aby im spríjemnili tie dni, aby to bolo pre nich trošku veselšie. A ja som si vtedy hovorila, že to je bolo úplne super pre tých našich seniorov, lebo ja viem, že tá mladá energia im chýba, lebo oni sú tu tak ako väčšinou s nami alebo sami. Čiže potom prišli prvýkrát také krásne, nesmelé dievčatka, ešte priniesli úplatkové mafiny, aby tie babky si ich obľúbili, ale naše seniorky majú radi spoločnosť, oni sú naučení na spoločnosť tým, že vlastne tu žijú v tom kolektíve. Prvá aktivita už neviem presne aká bola, ale viem, že bola úplne pekná a taká nesmelosť tých detí žiarila, ale tie seniorky, oni boli strašne pekne medzi seba prijali. Oni chápu, čo to vlastne obnáša, oni sa vedia vcítiť do tých detí, to sú ich vnúčata, to sú ich pravnúčata, oni sa proste vidia v nich. Dobrovoľníci tu chodia výhradne vo svojom voľnom čase, čo si myslím, že je jedna fantastická vec, pretože to je voľný čas tej mládeže, ktorá vlastne trávi čas so seniormi. Čiže pre nich je to vyslovene už ich mimoškolská aktivita. Musím uznať, že tie deti sú strašne citlivé voči tomu, čo tí seniori chcú. Lebo už sa nám stalo párkrát, že mali nejakú krásnu aktivitu pripravenú, ale nie vždycky to sadlo tým seniorom, či to bolo tou aktivitou alebo aktuálnym dňom. A potom babky povedia, však my chceme hrať človeče. No oni proste skočia do komódy, vyberú si človeča, hrajú s nimi človeče, čiže vedia sa aj tak krásne prispôsobiť tomu tej aktuálnej situácii, ktorá sa deje. Prečo si myslíte, že majú títo študenti z gymnázia srdce na dlani? Lebo si to zaslúžia. Lebo si to ozaj zaslúžia. Je to proste skupina mladých ľudí, ktorí v sebe našli to, čo v sebe mnohí len hľadajú. A ten prínos, ktorý majú do životov našich seniorov, si zaslúži všetky ocenenia sveta. Chcela by som z celého srdca poďakovať všetkým dobrovoľníkom z gymnázia Jána Adama Rajmana a takisto pani učiteľke Zlatke za tú podporu a chcem vám len odkázať, že ste úžasní a neprestávajte.